Čaute. Ladvinka. Ladvinky mám veľmi rád, je to veľmi praktické a pohodlné. Takáto väčšia od Ospreju mi úplne vyhovuje, ale sú aj menšie. Hlavná výhoda, čo ja považujem za super, je, že mám voľný chrbát, väčšiu voľnosť v pohybe trupu a je veľmi praktická, mám všetko po ruke. Tak vám to skúsim názorne ukázať. Peňaženka, externý disk, nožík, telefón, ďalekohľadík, nákupná taška, USB kábel, svietidlo, fľaška, bunda proti vetru, tu dám nábud, nech nám nezavadzia. Dá sa urobiť ešte aj toto z ladvinku, tak si otočíte. Kľúče, rukavice, tie tu mám na čo? Aj makať treba. PR, šelovka, filter na vodu, ten sa tu zabudol z víkendu. Ale jeho výhoda je, spolu s tou fľašou sa dá takto pekne spárovať a funguje ako pumpa. Ale ten do roboty netreba. Prší plášť. No a samotná ladvinka má dve takéto veľké miesta na vodu, dve bočné kapsy, takýto pohodlný vlastne ten bedrák alebo tento polstrovanie, ktoré to celé drží. A tuto je ešte kompresná sada takýchto dvoch popruhov. S tým viete tú ladvinku stiahnuť, viete tam dať bundu. Celkom praktická.